týždenníka Plus 7 dní tento raz prináša. Hrbatý zarobil 4 milióny dolárov, ale býva s rodičmi. Moderátorka Ušiaková sa cez škandály chce dostať do médií. V Bratislave otvoria gynekológiu pre katolíčky. Mafiánsky klan Bonanovcov zradili jeho vlastní členovia. Malíková sa vraj oplzlo vyjadrovala o sudkyni. Vykrádači jaskyni pripravili Slovensko o desiatky miliónov. Skončí muž, ktorý obstarával košickej smotánke diamanty za mrežami. Plus 7 dní. Časopis, ktorý sa dá čítať.